Pripravte sa. Teórie sa potvrdzujú zbieraním dôkazov. Koniec sveta. Vraj nie je ďaleko. Čo spôsobí kolaps spoločnosti? Ekonomika, vojny, ekologická katastrofa, klimatické zmeny, útok teroristov. Neznášam tých grilovaných. A ja mám radšej tých s hlavou. Myslím, že tú kosť jej zlomila delová guľa. Čiže strela, čo zabila obeď, zapríčinila i požiar. Všetci ustúpte. Kosti. Dnes o 19:30 na Wow.